Tak najdôležitejšie je to, že sme ten zápas zvládli. A ako som hovoril pred zápasom, a som povedal, že sa to bude lámať a rozhodovať v prvej tretine ako doteraz. Som veľmi rád, že sme dali ten prvý gól a následne aj druhý, a potom sa nám hralo už ľahšie, a by som povedal, že sme kontrolovali zbytok zápasu. Vyzerá to, že ten váš prvý útok vlastne po novom aj s Kofmanom zatiaľ veľmi dobre funguje, nie sú vlastne všetky góly vaše. Tak aj Mišo, aj tým sú vynikajúci hokejisti a myslím si, že sme si veľmi dobre sadli, rozumieme si na ľade aj mimo ľadu, a to je veľmi dôležité. Do klubovej pokladne asi teraz to dospri bude Kofman, Hetrik, Šišo, Hetrik, teraz ty. asi sa to tam naplní trochu, ale nie je podstatné. Podstatné je to, že tie góly nám zabezpečujú výhry, ktoré tak veľmi potrebujeme. Domov sa už asi nechcete vracať? Určite nie, no, ale vieme, že v Žiline to býva veľmi ťažké a máme zajtra na to, aby sme sa dali dokopy a pripravili sa čo najlepšie na nedeľu. Dneska tam už boli nejaké šiotovky, takže asi už ľudia boli pripravení, lebo minule nemali. Tak. Neviem, či to bolo pripravené, alebo jednoducho náhodne to tam hodili. Každopádne je fajn dať aj 3, hlavne v takomto dôležitom zápase, ale o to dôležitejšie, ako som povedal, že máme ten náš bal. Tak ako si povedal, vlastne rozhodujúci bol ten náskok 2-0 a potom ste si to už nejako ustrážili. Áno, ako som povedal, po tej prvej tretine, po tých dvoch góloch sme sa ukludnili. Opadlo to z nás, začali sme, pokračovali sme v tom, čo sme hrali prvú tretinu, a by som povedal, že sme kontrolovali ostatný prebeh zápasu. Čiže v nedeľu posledný zápas sérii? Uvidíme, čo bude v nedeľu, každopádne spravíme všetko preto. Neviem, či o tom vieš, ale teraz máš takú 8 zápasovú sériu, ktoré si bodoval, takže asi veľká herná pohoda teraz na tvojej strane. Tak neviem o tom, už viem. Ale dôležité, ako som povedal, že si rozumiem v útoku, a z toho vyplývajú jak moje, tak aj body Miša a body Tima.